Takže čaute. V minulej časti ste videli, že jak sme preliezali tento kanál. No, to ste asi na mojom kanále videli, lebo to si dal na kanál môj kamarát. Takže to ste asi nemohli vidieť na mojom. A tam ide nejaký pofiderý chlapík. Vidíte ho? Tak, dúfam, že odíde so svojou haraburdou, lebo... Ak nič. Uvidíme sa za chvíľočku. Takže, dostali sme sa ku tomu autu a pozrite sa zblízka. Kúkajte. Videli ste to auto? Tak tomu sa hovorí šrot. Aj tomuto sa hovorí šrot. No hen tomu ne, ale tomuto. No, takže za chvíľu, tak, za 15 minútiek dorazíme domov. Uvidíme sa potom. Čaute. No, takže čaute, už sme skoro doma. Tam je ďalšia haraburda. Takže uvidíme, čo bude doma. Možno niečo prehovoríme, niečo zaklameme, niečo požalujeme. A proste uvidíme, čo sa dá robiť. Tuto potom býva môj kamarát, čo má to video potom. Vidíte ho? Ten dom? Tak v ňom. OK? Čau.